Majo Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu a toto video je niečo strašne hrozné. Rozhodol som sa, že utečiem z domu, pretože toto je ten najhorší deň v mojom živote. Stali sa dve veci, bez ktorých nemôžem žiť. Rodičia, ticho! Telka, buď ticho. Nepozeraj. Moji rodičia mi vypli Wi-Fi a nevedel som si pozrieť moje YouTube videá, takže som si nevedel pozrieť moje videá, čo je dôležité. A neviem, ako to môžem zvládať, preto som sa rozhodol, že utečiem z domu, pretože som sa im vyhrážal. Zavolám na vás sociálku, zabijem mačku, zabijem seba, aby sa nastrašili a zapli mi naspäť Wi-Fi a mohol som si pozrieť YouTube videá, ale oni mi to nezapli a budú Vianoce a ako ja mám nahrávať videá, keď budú Vianoce a oni mi to vypli, tak som im povedal, že keď budú robiť kapustnicu a rybu, tak do toho pridám mačacie chlpy a vyhrážal som sa, že skočím z mostu, že skočím pred auto, že spácham sebevraždu a proste, že buďte ticho! A že tak. Takže toto video je môj útek z domu a prosím dajte 1000 lajkov, aby som toto psychicky vydržal. Dobre, takže idem na to, musím ísť ďalej potichu, aby nezistili, že idem preč. Nie, on ide za mnou, idú za mnou. Človek. Oni idú za mnou. Listy. Hneď som tam. Idú za mnou. Idú za mnou. Pomoc. Kde som to? Zvládol som to. Som v mojom novom dome, kde je ozvena. A je tu aj Wi-Fi od susedov. Takže na tomto miestu zostajem už asi do konca svojho života. A to kvôli tomu tu zostanem, pretože toto je dobrá skríž. Budú si myslieť, že som... nebudú ma vedieť nájsť a budú si myslieť, že som mŕtvý a ja to chcem, pretože ich chcem potrestať. A... Mačka! Už som v tejto divočine veľmi dlho. To nevládzem. A toto sú moje najhoršie Vianoce na svete.